Možno, že dnes to budú práve také piesne, ktoré svojou temperamentnosťou ani tak možno, že nezaujmu ako svojim krásnym obsahom, pretože ľudová pieseň ako taká je ústrednou postavou, vždy býva človek, jeho osud, jeho starosť, jeho žiaľ, jeho bôľ, ale aj radosť. Či to boli piesne svadobné, alebo to boli obradové piesne, ako bolo krštenia. A tak na pozadí vždy vystupuje príroda tých pies, ktorá človeka obklopuje. Preto si všimnite, že vlastne začnete o prírode, ale skončí to vždy obsahom pri človeku, pri týchto práve strastiach a radostiach života. A to, čo dookola spieva, teda ospevuje prírodu prekrásnu, ktorej tá pieseň vznikala, to je tak krásne, poetičné, aj svojím obsahom, aj svojou melódiou, že naše ľudové piesne, slovenské ľudové piesne, a najmä naše kysucké, patria medzi skvosty. A preto na ne nezabúdajme a veďme aj deti naše, aby nám ich spievali. Nie je všetko dať do veľkého temperamentu a spievať piesne, ktoré sa nám hodia práve k nálade, ale koľkokrát aj s tou svojou výrečnosťou, irečitosťou nám vedia veľmi prehovoriť do duše. No a pretože som už tiež nie najmladšia, ja sa strašne teším, že ste tu vy, moji takí súputníci, ale aj mládež vítam. Som veľmi rada, že prišla. Najprv vám zaspívam pri gajdách a potom sa zaspívam so širšou muzikou. Nej ma veľmi potešia syn s otcom Stanislav Palu, ktorí ma budú doprevádzať, s ktorými som aj nahrala CDčko a LP platňu, ktorú som nahrala aj s pánom Bieníkom a takisto aj s pánom Paluchom, s Jarkom Straňavským, vašim rodákom. Takže sa tu ako si v takej rodinke zídeme, Kysučania naši. Zahrajte husli si a pora, zahrajte.
Poniesie syna Husinko, poniesie syna Husinko, poniesie syna Husinko, poniesie syna Husinko. Viete, že gajdy sa u nás na Kysúcia vyskytovali. Je to hudobný nástroj, ktorý dnes veľmi málo počuť, ale my ho tu máme na Kysúciach v oblasti Černého, Skalitého. No bodaj by sme ho nevyviedli na svet, aj keď ja som Turzovčanka, ale ma zaujali aj tieto piesne a najmä to, že muzikant na tom vie hrať, vie si tie nástroje vyrobiť. Prečo to nevyužiť? Na koncovke. Ovsenisko Geno!